hral som dneska na, aj som bol prekvapený veľmi dobre. Nerobil som vôbec chyby, držal som ho pod tlakom a on sa vykazil, no nezvládol to mentálne. Čo bolo základom možno toho víťazstva a tá jeho možno neskúsenosť ešte preto predsa len junior? Tak ja si myslím, že chýbajú mu hlavne skúsenosti, lebo na ITF-ka hrá výborne, má výborné výsledky, ale ten mužský tenis je úplne o niečom inom a podľa mňa nemajú ešte tak silné hlavy. Uh-huh. Pozreli ste si jeho prvokolový zápas, alebo ste išli úplne do neznámeho? Ja som išiel úplne do neznámeho, ja som hral tiež vlastne zápas, on skončil veľmi rýchlo. A vlastne dostal som nejaké rady od známych, že vlastne čo na neho platí. Uh-huh. Ako sa vám hrá celkovo v Trnave? Že ste tu v minulosti aj zvykli trénovať? Tak hrá sa mi tu výborne, je tu skvelý klub, skvelá atmosféra, všetko je to na úrovni, takéto kluby ani človek nenájde v Európe, takže mám to tu rád. Uh-huh. A ešte prezrate, ako strávite čas pred štvrťfinále? Ako budem tráviť čas? Idem teraz do fitka makať a regenerovať. A keby ste si mohli vybrať zo superov, teda bude to buď Chatral alebo Olivetti, poznáte týchto hráčov, respektíve niektorý by vám viac vyhovoval? Poznám Chatrala, poznám už dlhšie, ale ja teda drone nepozerám, teraz ste mi to prezradil, že na koho idem.